Put the cookie down. Put that cookie down. Tu je Kenji. A v prvých 20 sekund tohto videa sa vymazalo, takže ich nahrávame zase aj s Kikom. Takže Čaute. čau. Dobre. No. Dobre. Dobre, a dneska si ukážeme a povieme, čo bolo minulé. Tak minulé som bol ešte v nederi. Prestaň. Bol som v nederi a ešte som získal dve tieto blaze rody a tuším aj gold nugget. Nejaké melóny máme. A ešte. Čo som to chcel, že? Neviem. Ja som bol v tom nederi, lebo som chcel získať Wither Skeleton Skull, to je ako tá lepka jeho. A toto som postavil ďalšie, takúto druhú sochu. Takže kúkneme spovzdáli. Opa. Opa, gana vstav. Ešte medzi tým tuna mi vyhorelo oko. Od tej laviče vnútri. No. Počkaj, je toto? To je vypnuté. Čo tie zvuky? Ale čo to? Ja si to začal znova sekať. Šlak to trafil, nevadí. No. A to je všetko, čo som chcel ukázať. A toto si raz urobíme. Toto. Jeden melón, jedno zlato. Dobre. A vlastne ešte čo treba? Ešte treba toto zobrať. Tak. Vot. Tak. A pred chvíľou to není si, ale šlak to trafil. Nevadí. Spravíme si flašky. Potom si pôjdeme po vodu. Medzi tým si spravíme toto. Môžeš prestať? Povedal si, že budeš ticho. No hovno si. A som si za... Ešte toto by som mohol si sem dať späť. A toto. To bude môj... Oný... Jak sa to volá? Brevovací stand. No, môžeme robiť elixíry. Ešte to chcelo toto spraviť s pozlateným melónom, lebo chceme si spraviť, jak sa volá ten elixír. Pozitív. Elixír, hej, potion, ale elixír toho. Tak to sa robí, hej. Les botu. Elixir healing. A proste oživovací. Ten budeme mať na zabíjanie zombíkov. Prvý si spravíme ten základ z Netherwartu. A ja som to chcel hádzacie, takže ešte bude treba ten... Tu som si nedal. Áno, ešte bude chcieť treba toto. Myslím, že to by malo byť OK. Tak, spravíme si hádzaci. Čo? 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 No nejde spraviť hádzacie flašky. Hádzacia voda. Ale musí spraviť takto a potom. Takže im to predtým išlo, že hádzacia voda. Alebo ne? Neviem.
Tako, vytentujem, tu si dáme sem. No, aj toto. A tam vzadu, to som mal, lebo som išiel dozadu sadiť tieto nedevárty. A už by to mohlo byť. Potion of healing, instant health. A ešte si spravíme hádzací. Lebo neviem, jak by sme prinútili zombíka ho vypiť. No. No super, parada. Takže máme to. Čo je? Modrý sloníček na okienku. Úžasné. Da. To si dáme sem a jeden si zoberieme. A ešte som chcel, áno, toto som chcel, krompač. A si ukážeme, jak to funguje v praxi na zombíkoch. Pôjdeme do tej XP farmy a zbieram si ich tam kopec a máme viacero kraviček a odskúšame tento potion na nich priamo, takže hneď to bude. Takže som späť. Trošku sa mi pokazil zvuk. Aj vo videu, aj audio. Audio som podaril trošku vylepšiť, alebo teda navrátiť. A zapnem aj tu na zvuk, lebo na vypnutý, to vypadne to. Ukážeme si teda, ako to chcem, že to bude ako všetko, že to strašne ľadí. No, asi tak toto vyzerá. Počkal by som aj dlhšie, len teda hra on to strašne laguje, tak som si to nechal asi 90, aby ich nastavnovať. Možno to je bude stačiť. No už je tam 20 levelov. A to za jeden ten. No. Takže tých 90 som spravil 23 levelov, čo je dobré. Samozrejme, keď nenahrávate, tak môžete si ich tam aj viacej naspawnovať. Trvalo toto asi 20 minút. No, 24 level. Takže ja idem odtiaľ to preč. A vlastne aj ukončíme video. A že skúsim spraviť s tým, lebo teraz, neviem, posledný dobe ten počítač bubne, takže čaute. Čau.